Omrzelo Dunča ovečky naháňať. Ovciam je, hej, myslí si. Chodia z kroka na krok, žerú, kedy chcú. Zunovalo Kupka a Maťka ovce pásť. Dajme sami na zboj. Vo veru tak je, teší sa Maťko. A tak sa teda pobrali. Idú Kupko s Maťkom, hútajú koho ozbíjať a tu zrazu stračie hniezdo. Hej, daj Bohu dušu a nám peniaze. Veďte sa neprenáhli. Niet tu ničoho. Nemajú sa chúdence s čím zabaviť. Hej, nepatrí sa nám s malinami prplať. Inč ho máme na práci. Bohu dušu a nám peniaze. Nemám peniazy. Šla som na maliny a pichla som si trn. Nemáš behať bosa, vraví Mačko, ale Kupko sa už vyzúva. Otrkaj sa, píšťalôčka, už si spala dosť. Koho na tom svete stretneš, hraj mu pre radosť. Hej, veď vámi naotlkame. Čože sa schovávaš? A, sem s tým. Po dobrom poslúchni. My sme zbojníci. Stoj, lebo za tebou pobežím. Ukáž? Ej, ale ti doma naložia nerátaných. Ešte košelu. Nech ti doma skrátia. Netreba, veď dorastiem. Hej, hore haj, dolu haj, hore hajom chodník. Môj otec bol dobrý, ja musím byť zbojník. Ej, Kupko, ale dáky ľahký sme sa z toho zboja vrátili. Ej, veru ľahký. Hriechy nás neťažia, ba veru tak. A tak si teda políhali a spalo sa im dobre.